Pre gymnázium Viliama Paulínyho Tóta v Martine je už tradíciou otvoriť dvere verejnosti na konci roka tesne pred Vianocami. Ani tohto roku nechýbali okrem informácií či prehliadky priestorov ani zaujímavé experimenty. Rozlúčka s kalendárnym rokom má na gymnáziu už svoju zaužívanú rutinu. Deň pred vianočnými prázdninami sa nemôže zaobísť bez oficiálneho dňa otvorených dverí. Máme otvorené všetky areály, učebne, ktoré nejakým spôsobom ukazujú a sprístupňujú nielen priestory, ale aj spôsob štúdia, čo všetko môžu naši budúci študenti na škole zažiť, čomu všetkému sa môžu venovať. Okrem samotných pedagógov, ktorí ochotne každoročne odpovedajú na všetky zvedavé otázky ohľadom štúdia, žiakov a ich rodičov priestor my sprevádzali najmä tí najpovolanejší. Čo je veľmi príjemné je, že tieto informácie im poskytujú práve naši súčasní študenti, čiže ide o takú interakciu medzi deťmi, ktoré boli ich bývalí spolužiaci a teraz im rozprávajú, čo sa deje na tejto škole a dieťa si môže predstaviť jednak priestory, jednak ľudí, ktorí sa na tejto škole nachádzajú a je to už na ňom, ako sa rozhodne. Súčasťou otvorených dverí boli okrem prehliadky priestorov aj mnohé zaujímavé ukážky na jednotlivých stanovištiach, kde sa návštevníkom predstavili rôzne študijné predmety. Nechýbali ani záujmové krúžky. Napríklad máme astronómiu Milana Rastislava Štefaníka, ktorá je sprístupnená pre deti, kde si môžu pozrieť niečo ohľadom fyziky, ale zároveň aj astronomického krúžku GEMA. Potom máme otvorené areály fyziky, chémie, biológie, cudzích jazykov, anglický jazyk, španielský jazyk, nemecký jazyk, ruský jazyk, samozrejme biológia, samozrejme aj zemepis, dejepis, informatika, umenie a kultúra. Máme knižnicu školskú, ktorá je takisto sprístupnená pre návštevníkov. Ja teraz dúfam, že som na nikoho nezabudla, pretože tých miestností je naozaj veľa a ja sa tak teším, že tí naši študenti prídu si to odprezentovať a že vytvárajú krásnu atmosféru. Gymnázium si aj koncom minulého roka pochvaľovalo vysokú návštevnosť zo strany potenciálnych uchádzačov, ktorým vlastná budúcnosť ohľadom ďalšieho štúdia nebola opäť ľahostajná. Veľmi sa mi páči, že skutočne keď sa aj rozprávam s návštevníkmi, tak zvyčajne sú to deti, ktoré majú skutočne záujem o štúdium, majú aj už nejakú približnú predstavu, čo by chceli študovať, čomu sa chcú venovať a zároveň niektorí sú aj takí, že si povedia, že no na gymnáziu, že ešte ten rok, dva mám čas, aby som sa rozhodol, ale že naša škola, neprídu tu deti preto len, aby nejakým spôsobom strávili čas niekde inde, ale že skutočne všetci majú záujem buď o štvoročné štúdium, alebo o bilingválne štúdium.